Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôd. Opäť vás vítam v mojom projekte Kváskový chlebík. Dnes si s vami môj kváskový chlebík aj pripravím. Ukážem vám ako môj vlastný recept, ako ho pripravujem ja, celý postup. A samozrejme poviem vám aj niektoré také moje tipy, ktoré som si ja pre vás pripravila, pretože sa mi veľmi osvedčili a viem, že takto mi ten chlebík určite vyjde. Verím, že sa vám tento recept veľmi zapáči a že mu nezabudnete dať prst hore. Samozrejme nezabudnite sa prihlásiť na môj kanál, pretože o kváskovaní, o kváskovom chlebíku sa ešte spolu s vami budeme rozprávať. Takže prajem vám pekný deň a poďme si teda vyhrnúť tie rukavy a poďme na to. Cesto, ktoré si pripravíme, rovno založíme v miske od robota. Na prípravu cesta používam ražný kvások. Je ideálny pre všetkých začiatočníkov a dobre sa s ním pracuje. Takýto kvások si s vami pripravím v iných častiach okvásku. Z mojej vlastnej skúsenosti odporúčam použiť kvások, ktorý má aspoň mesiac. To zabezpečí, že kvások vám chlebík utiahne a je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sa vám chlebík podarí. Pripravíme si chlebík z 500 g múky a 50 g kvásku. Na chlebík nebudeme potrebovať rozkvas, rovno si cesto zamiesime a to takýmto spôsobom. Do misky z robota si odvážime 50 g ražného kvásku. Potom do misky nalejeme 350 g studenej vody, kvások s vodou dobre rozmiešame. Na dokonalú chuť chleba pridáme 5 g jačmeného sladu. Pôvodne som slad nedávala, ale stále som mala pocit, že chlebu niečo chýba. Dajú sa kúpiť rôzne, ja som sa rozhodla pre práškový, a to preto, aby som si vedela lepšie ustrážiť hydratáciu chleba. Jačmený slad opäť dobre rozmiešame s kváskovou vodou. Nakoniec pridáme 12 g soli, ktorú tiež dobre rozmiešame v miske s kváskovou vodou. V ďalšom kroku do kváskovej vody preosejeme múku. Na môj chlieb používam kombináciu 3 chlebových múk. A to pšeničná T650, 250 g, potom T1050, 150 g a špaldová T1050, 100 g. Múku vždy preosejem. Preosiatá múka pripraví dobrý základ na chlebové cesto. Nemusíte sa striktne viazať na moje typy múk. Môžete použiť napríklad len chlebovú múku jedného typu. Nedávno som si tento chlebík robila z jednej talianskej múky a bola to jedna rozprávka. Teraz už máme všetky suroviny pripravené a môžeme nechať robota za nás pracovať a cesto vymiesiť. Cesto miesime v robote 10 minút na najnižšie otáčky. Po 10 minútach miesenia misku s cestom odložíme z robota a prikryjeme potravinárskou fóliou alebo sprchovou čiapkou a necháme odpočívať 1 hodinu. Po 1 hodine sa vrátime k cestu a opäť ho dáme vymiesiť do robota na 10 minút. Chcete pridať do cesta semiačky, urobte to hneď ako robot začne miesiť alebo hneď pred miesením a to pomalým pridávaním. Ja dávam tak 2-3 hrste, nikdy ich nevážim. Na začiatok však odporúčam urobiť aspoň 1 chlieb bez semiačok. Keď nám robot domiesi, cesto si preložíme do misky, ktorú si pokvapkáme olivovým olejom. Olivový olej v miske dobre rozotrieme, až potom pridáme cesto.
Olivový olej cestu prospeje, nebude sa nám cesto lepiť na misku a ani prsty pri prekladoch. Pomôže nám aj ustrážiť hydratáciu cesta, keďže si nebudeme mokriť ruky pri prekladoch. Cesto v miske prikryjeme, najlepšie čiapkou od sprchy. Necháme pomaly fermentovať 1 hodinu. Toto cesto prekladáme 3-krát v intervaloch po 1 hodine pri izbovej teplote okolo 23 až 24 stupňov. Prekladáme tak, že si cesto v miske točíme, chytíme za jeden koniec cesta a cesto natiahneme a preložíme na druhý koniec. Trvá mi to približne asi 1 minútu. Misku vždy prikryjeme, aby cesto nevetralo a urýchlili sme proces kysnutia. S každým prekladom uvidíte, ako sa cesto pomaly dvíha a jemnie. Takže zrekapitulujeme si proces prípravy cesta. Miesenie v robote, 1 hodina odpočinku. Druhé miesenie v robote, cesto do misky s olejom a 1 hodina odpočinku. Prvý preklad v miske 1 hodina odpočinku, druhý preklad v miske 1 hodina odpočinku, tretí preklad v miske 1 hodina odpočinku. Osobne uprednostňujem hodinové preklady pred menšími, nakoľko za 1 hodinu si viem nakúpiť, upratať alebo porobiť. Pri menších intervaloch som mala dojem, že stále len behám okolo chleba a nič iné nerobím. Po 3. preklade a hodinovom odpočinku je čas cesto zabaliť do ošatky. Cesto by vám malo za tento čas zvýšiť objem ideálne okolo 60 až 80%. Ak používate priehľadnú misku, tak zo spodu uvidíte pekné bublinky, čo je dôkaz, že ste na správnej ceste. Pred stočením cesta do ošatky si nezabudnime ošatku jemne vysypať múkou. To je preto, aby sa nám cesto na ošatku neprilepilo. Cesto vyklopíme na pracovnú dosku. Zo začiatku som si pracovnú dosku múčila, ale keď som začala do misky dávať olivový olej, tento krok už vynechávam. Sú rôzne spôsoby, ako cesto zabaliť. Ja používam systém plienky. Teda lepšie povedané, do určitej miery mi to pripomína balenie bábätka do látkovej pienky. Cesto vytvarujem do obdĺžníka, preložím približne v 1/3, potom zložím rohy k sebe, vrchný roh tiež k sebe a stočím do valca. Osobne najradšej stáčam do guľatej ošatky. Vtedy ešte stočím valec naprieč a tak sa mi vytvorí pekná guľa. Spojím pekne do batôžka a vložím uzlom hore dnom. Ak chcete mať na povrchu chleba semiačka, tak cesto v semiačkách vyváľajte predtým, než ho vložíte do ošatky. Vrch cesta zvyknem posypať múkou. Ošatku opäť treba zakryť napríklad sprchovou čiapkou alebo vložiť do igelitového vrecka. Jednodňový chlieb nechávam kysnúť pri izbovej teplote približne 2 až 3 hodiny a potom pečiem. Inak cesto s 3 prekladmi veľmi často robím na podvečer, dám na noc do chladničky a ráno pečiem. Osobne mám radšej chladničkový chlieb, lebo si myslím, že cesto je jemnejšie zvnútra a chrumkavejšie zvonka. Keď už cesto v chladničke vykyslo, ešte predtým, než ho vyklopíme na pekáč, tak si poriadne predrejeme rúru aj s pekáčom na 250 stupňov s ventilátorom minimálne na 30 minút, ideálne 40 minút. S dobre predhriatým pekáčom sa vám určite nestane, že by chlebík nebol zo spodu dobre prepečený. Ja používam na pečenie chleba uzatvorenú hlinenú nádobu. Myslím, že je to lepšia voľba, ako do rúry dávať vodu. Šetrí to rúru a dĺžku pečenia v uzatvorenej forme si budete vedieť ľahšie upravovať.
Kedy vieme, že cesto vo šatke je vykysnuté? Vyskúšajte test prstom. Ak jemne zatlačíte do cesta a cesto sa hneď vyrovná, ešte nie je vykysnuté. Ak sa vráti späť z polovice, je správne vykysnuté. Ak však v ceste zostane priehlbinka, tak už je pravdepodobne prekysnuté a treba ho hneď piecť. Ja viem, tá teória. Časom však zistíte, ako vám cesto kysne vo vašich domácich podmienkach. Pri vašej izbovej teplote alebo chladničkovej teplote. Ja si ešte počas toho, ako sa mi predrieva rúra, pripravím papier na pečenie, ktorý si vystrihnem v tvare ošatky s ušami. Cesto ľahšie premiestním na pekáč a dokonca, ak sa mi papier nezničí, viem ho prepoužiť viackrát. Videla som niečo podobné zo silikónu a tkaniny, ale osobne by som nedávala piec chlieb na silikón do rúry s vysokou teplotou, a to zo zdravotných dôvodov. Cesto teda vyklopíme na papier na pečenie. Pôvodne som chlieb rovno narezala a potom piekla, ale nedávno som pridala do tohto procesu ešte 2 kroky. Prvým je, že si chlieb očistím od múky, a to robím s takýmto štecom. Potom chlieb narežem so žiletkou. Tak povieme chlebu, kde sa má otvoriť, lebo on sa bude chcieť otvoriť. Najkrajšie chleby sú tie s krásnym uchom. Jednoduchý rez, ktorý keď sa nesprávne aplikuje, tak vám proste ucho nevyjde. Našťastie pri gulatom chlebe viete jednoducho narezať do kríža alebo do štvorca. Ďalší krok, ktorý som začala pridávať, je zrosiť chlieb s vodou, predtým než ho vložím do formy na pečenie. Chlieb vložím do rozpálenej formy na pečenie, ktorú hneď uzatvorím a vložím do rúry. Teplotu v rúre hneď znížime na 220 stupňov a pečieme s pokrievkou 25 až 30 minút. Chlebík sa nám pod pokrievkou vyparuje a dvíha. Pomaly vystupujúca para z chleba vytvára na chlebe krásnu chrumkavú kôrku a chlebík sa pekne otvára. Po 25 až 30 minútach odokrieme chlieb a pečieme ďalších 15 až 20 minút. Teplotu však znížime na 200 stupňov. Keď je chlieb upečený, vypneme rúru. Pootvoríme dvierka a necháme v rúre postať 5 minút. Kôrka bude ešte chrumkavejšia. No a už sa pomaly blížime do finále. Formu s chlebom vyberieme z rúry a chlieb premiestnime na rošt. Chlieb necháme vychladnúť minimálne 45 minút, ideálne 1 hodinu na rošte, predtým než chlieb začneme krájať. A už nám zostal len jeden krok, a to je vychladnutý chlebík ochutnať. Nič sa proste nevyrovná domácemu chlebu. Ak raz začnete piec a dostanete sa do bodu, keď sa vám bude dariť, povedzme, urobíte 3 chlebíky za sebou správne, tak vás to bude proste baviť a už iný chlieb asi jesť nebudete. Netreba sa vzdávať. Najdôležitejší je kvások. Ten potrebuje čas, ale odmena príde v podobe chrumkavého chleba s hebkou striedkou a chrumkavou kôrkou. Váš domáci, organický, jedinečný chlieb. Dobrú chuť, prajem vám príjemné pečenie a teším sa na vás na budúce. Ahoj!